Čauko ľudia, a ideme si zahrať Roblox dnes. Akú hru si mám dať? Skúsim, dáme si asi... Nechcem. Sa joinem na túto typku. Neviem, ideme hrať blbosti. Jupi. Tak to nebudem hrať. Si zahráme. Toto. Načítaj sa. Tak. Super, už sa vám to načíta. Vydajte odber zatiaľ. Claim. Wow. Čo to tu máme? Keď si tak môžete si ma dať za frenda. Zavolám asi tak, jak na YouTube sa volám. Tak asi dáva to logiku. No sakra, počuť sa mi to tak laguje. Tak si dám spin. Wow. Môžem si dať ešte spin? Môžem si dať spin. Nemôžem si dať spin, dobre. A to je driftík. Tak, tu taká typka. Armory. Ježišmaria. Tu mám samých mojich frendov. Aj Filipy umysluje. Kokos, to čo je za typku? Nemám prachy, nie. Ale... Dnes moc sa mi nechce hrať, takže... Čau.